malý priateľský odkaz pre našich drahých, liberálnych a slniečkárskych kolegov. Je to presne, tie menšinové témy, tie postmoderné sú o tých právach tých menšín, ako sú homosexuáli, ako sú ženy, ale aby mňa niekto obviňoval, že ja za tieto práva nie som, však ja som taký libertín, ako není nikto, myslím, že aj pri tomto stole. Čiže mňa, aby niekto obviňoval z toho, že som málo postmoderný, alebo málo menšinový, alebo málo liberálny v tom kultúrnom zmysle slova, tak to nie. Pokiaľ by ste na Slovensku začali hovoriť a ľavicová strana o veciach typu tráva, eutanázia, homosexuáli a všetky tak používajú liberálny slovník ako západné demokracie, západné sociálne demokracie, tak v našej konzervatívnej spoločnosti na tých dedinách by ste stratili aj tých voličov, ktorých máte dneska, čo môžeš povedať, že to je v poriadku, ale stratili by ste šancu presadzovať ten sociálny program, ktorý chcete presadzovať. Čiže niekedy si to môže vylúčovať nie o otázkach programových, ale o otázkach taktiky, opäť taktiky. Čiže ja iba toto hovorím, že pragmaticky, ale my sa zhodneme vždy v tých... Ale Rómovia a tráva, to nepovedal, tráva nie je moja téma, ale Rómovia a tráva, to sú dve. Ja som asi ešte liberálnejší. Ja som sa na tým zamyslel a naozaj.